Aj dnes sa môžete tešiť na ďalšie glosovanie humoristov v relácii 7. Jej moderátorka Eňa Vacvalová nás ale prekvapila. Je jednou z málo osôb, ktorá sa teší, že kvôli pandémii nemôže cestovať. Vážne. Pred pandémiou si dopriala s celou svojou rodinou exotickú očistnú dovolenku v ďalekej Indii. Ja som sa najviac bála toho, že bez meska, bez vínka, bez kávy. Dnes ale Eňa Vacvalová prekvapuje takýmto vyhlásením. Nerada cestujem. To, že sa občas objaví na druhej strane zemegule, nie je vôbec totiž jej rozhodnutie. Robí to kvôli iným členom svojej rodiny. Cestujem predovšetkým kvôli tomu, že môj muž veľmi rád cestuje a kvôli tomu, že s nami ešte stále cestuje aj naša dcéra vcelku rada, čo je veľmi vzácne, pretože už nie je malá. Takže kvôli takému stmeleniu tej rodiny sa nechám presvedčiť aj na dlhé lety a na nejaké také exotickejšie dovolenky. No, jednoducho ako správna mama sa hecne a preto, aby strávila celá rodina spolu pekný čas, vydrží aj dlhé hodiny cestovania. Rozhodne to nie je pre mňa niečo top. Ja keby som si mohla vybrať, tak budem variť marhulový lekvár. Vážne, čestné moje slovo, za ten čas, kým oni sa budú na Bali vyvalovať, fakt. Eňa je tak asi jedna z mála osôb, ktorým tento čas, kedy sa neodporúča cestovať, v podstate aj vyhovuje. Áno, áno, ja mne bolo dobré, hovorím, zle sa to teraz mnohým vníma, ktorí radi cestujú a oveľa prišli v rámci toho cestovania aj zaplatených dovoleniek, aj tak, ale ja si dopredu ani nič neplatím, lebo nechcem cestovať. Takže som oveľa neprišla a mne bolo doma dobre. Erika Barkolová, Televízia JOJ.